Je to ďalší diel série Turecký Zetín, som v kapitole Menom rodina. Jeho stará mama nosí modrú sukňu. Stará mama je Anne a použijeme tam Anne si, pretože je to jeho stará mama. Koncovka si modrú. Mavi. Nejakú sukňu, pretože v turečtine je to bir vždy pri podstatnom mene a nosí. Giyer. Onun üç kuzeni var. Jeho traja bratranci existujú. Má troch bratrancov. Moja stará mama je môjho starého otca žena. Anne. Môjho starého otca. Starý otec je Dede. Dedemi. Môj starý otec je Dedem. A privlastňovacia koncovka in. Dedemin. Karisidir. Manželka je Kari. Jeho manželka je Karisi. A to dir je iba privlastňovacia koncovka. Üç kuzenim, ben ve kız kardeşim anneannemin torunlarıyız. Moji traja bratranci. Ja. A moja sestra. Sme mojej starej mami. Vnúci. Moja stará mama je matka môjho otca. Babánem. Babána. To je stará mama z otcovej strany. Je môjho otca matka. Takže babamın. Môj otec, alebo najskôr otec je baba, môj otec je babam, privlastňovacia koncovka babamin, mama. Annesidir. Mama je Anne, jeho mama Anne si a osobná koncovka dir. Annem ve babam evli. Moja mama a môj otec sú vzatí. Nie som slobodný. Ben. Bekar. Değilim. Torunum çok güzel. Môj vnuk je veľmi pekný. Torun vnuk, torunum môj vnuk. Skôr to bude vnučka, pretože Gizel sa používa pri ženách, pri dievčatách. Duo. Ty nie si single, ty nie si slobodný. Duo. Sen. Bekar. Değilsin. Stará mama. Anne. To je ako mama. Zopakujem to dvakrát a mám z toho starú mamu. Nie som single, nie som slobodný. Ben. Bekar, değilim. Starý otec, dede. Moja mama a otec sú vzatí. Annem ve babam, evli. Duo, sen bekar değilsin. Duo, ty nie si single.
Nie som ženatý. Ben evli değilim. Anne annem, annemin annesidir. Anne annem. Anne anne je stará mama. Anne annem, moja stará mama. Moja stará mama je mamou mojej mami. Anne annem, annemin annesidir. Anne je mama, annem. Moja mama, genitívna koncovka. Vlastne ako keby ďalšiu mamu. Privlastňovacia koncovka, osobná koncovka. Moja stará mama je žena môjho starého otca. Máme tu moju starú mamu, takže Anne. Annem. Anne, annem. Torunum çok güzel. Torunum. Moja vnúčka. Pretože je tam Gizel, tak predpokladám, že je to vnúčka. Trečne sa ten rod nedá rozlišiť. Torunum çok güzel. Moja vnúčka je veľmi pekná. Onun üç kuzeni var. Jeho tri sesternice, alebo jeho traja bratranci. Privlastňovacia koncovka. Existujú jeho traja bratranci, má troch bratrancov. Annem ve babam evli. Anne mama, Anne moja mama a baba otec, môj otec evli. Moja mama a môj otec sú vzatí. Perfektne.